Tak v krátkosti si opíšeme ďalšiu knihu. Je to mechanický pomaranč. Ale to neviem, či vám to... Je to aj film od Stanley Kubricka, ale ten som nevidel. Neviem to porovnať a ani to nechcem porovnať. To, čo sa dialo v tých rokoch, ako keď sa to dialo toto, akože... No... Neviem, nemám slov na to. V podstate to je o mladíkovi, ktorý vyrastá akože, ktorý má 15, čiže 16, to už ani neviem, a robia majú nejakú, proste nemá nejakých kamarátov, dvoch, sa mi zdá, že dvoch, alebo troch, neviem, teraz nie som si istý. Proste je tam nejaká partia a robia blbosti. Ale totálne, že znásilňujú, kradnú a fakt, že akože je to brutál. Hovorím si, že čože? To som si teda vybral chatbu. Dobre, tak ja sa vrátim k tomu, že ako je to napísané, lebo preto je to také populárne, že ako je to napísané. Štýl toho je vulgárny štýl, alebo urbanistický, akože áno, je tam pouličný slang a fakt akože je tam aj slovník vzadu, zo pár slov je tam vybratých, aby ste vedeli, že čo tam je, že čo to je vlastne, že čo to znamená, pretože akože keď vám poviem, že kamoš, ešte kamoš je kamoš, hej, ale či to, akože je to tam napísané, že kamoge, hej. Ale že karma, hej. Čo to je? Karman. Vrecko, hej. Karman, vrecko. Hovorím si, že tak to sú ale akože bango, mela, blízňa, dievča. Takéto výrazy sú tam a je to od začiatku až po koniec, hej. Eventuálne na konci to je už také mierne, ale stále to tam je. Je to o zmene toho človeka. V podstate je tam aj taká psychologická vec, čo mu robia vo väznici. A je to akože brutál. Hej. Vo väznici ho mučia. Oni ho chcú zmeniť, takže ho zmenia. Ale oni ho nezmenia až tak, že by bol... Ale to, čo bude robiť, akože tie zloby, hej, že chce niečo robiť, také zloby, tak je mu z toho navracanie. Tak takéto veci mu proste urobia. No a chce toho zbaviť a chce sa zabiť a skočí z okna, ale aj tak sa nezabije. Áno, ja akože poviem vám ten príbeh, ale však v podstate nehovorím niečo také, že čo by ste neprišli na to v polovici. Lebo však to by ste sa aj vy asi hodili niekam, keď v hlave máte niečo a je vám z toho zle. Len na to pomyslieť. To je také troška dno brutál. Medzi tým ešte poviem, že takú vec, že no neviem, z koľkatého, akože ako by to malo byť, akože v koľkatý rok. Je tam dátum na začiatku? Ja som si myslel, že tam je. Neviem, akože v koľkatých rokoch to sa odohráva, hej? Ale on počúva klasickú hudbu. A to je na tej knihe divné, že všetci počúvajú rock, metal, hento, teda no, čo sa vyskytovalo v tom období. A on počuje klasiku. A ešte mu to znepríjemňa tí, čo mu robili vo väznici.
Takže nemohol počúvať ani tú klasiku, takže je to na mozog, hej? Je to fakt na mozog a chce sa zabiť a nepodarí sa mu to, no a potom sa to dopadne inak, že proste on sám akože si povedal, že už to nebude robiť. Prečo? Tak je to také, že je to brutálne. Voči tomu, že čo tam robí, je to brutálne. Možno, že nie je to moc opísané, že čo robí, ale je to brutálne. Mne sa to páči, ale nepáči. Je to... Ja neviem. To nemôžem to hodnotiť. Ja to nehodnotím ani. Že by som tam dal nejakých, že 10 a neviem čo. Nie, to vôbec. To ja by som hodnotil asi tak 6, neviem čo. A všetci to hodnotia akože nad 7, 8, hej. A mne sa to nelobí. Ja toto nemusím čítať ani. Chcel som vedieť, že o čom to je. Čítal som nejakú... Neviem, či som čítal... Proste niekde to bolo spomenuté v nejakej knihe, tak som to hovoril, že tak si to kúpim, prečítam si. Je to brutál. Dobre, tak keď chcete také, že troška násilia, tak si prečítajte. Keď chcete vidieť, akože ako to bolo v, neviem, koľkatých rokoch, asi 80 70 ja neviem to isto, že na uliciach, že čo to boli, aké getá a neviem čo. Asi tak nejak. Tak sa na to pozrite. Či sa to ťažko číta, to neviem vám určiť. Je to jednoduché, akože ten text je jednoduchý, ale vďaka tým vulgarizmom, by som povedal, slangovou rečou, hej, vďaka tomu je to ťažké, až príliš ťažké. Musíte sa pozerať, že vlastne dozadu, že čo to vlastne znamená, pokiaľ to tam je napísané, lebo niektoré veci sú tam nie napísané, ale potom si povie, no keď ste Angličan, tak si to odvodíte z anglického slova, takže je to takto. Je to jednoduché napísané, prejde vám to, lebo to je málo strán, ale vďaka tým tej slangovej reči a tým vulgarizmom je to troška ťažšie, ale celkom akože dobrý nápad. Neviem, či to chceli hneď vydať, to neviem. Ja by som to asi hneď nevydal, lebo však prečo by som mal vydávať slangový reč. Ale no dobre, no. Je to také hnusne dobre. Alebo hnusne dobre. Dobre. Ďalšiu knihu mám. A ďalšiu vám potom poviem.